Wow, takže čus, ja vás vítam u tohto mojho ďalšieho videa a v dnešnom videu vám ukážem, že ako si hacknúť peniaze na hru Farming Simulator 15. Tak nebudem to nejak okecávať a idem hneď na to, takže čo hneď ako prvé čo spravíme, pôjdeme do hry. Takže hneď som tu. No takže už som späť a ideme hneď na to, čo ako prvé hneď spravíme, ideme na kariéru a vytvoríme si novú. Dáme na štart a vyberete si, to je jedno, sa vysiate, vybereme si mapu. Vyberám túto mapu, štart a no, dáme na štart. Nie, to nepotrebujeme. To je všetko. Teraz už iba hru zapíšeme. A vyjdeme z hry. No dobre, teraz sme vyšli z hry a teraz ideme do súborov počítača, dokumenty, My Games a Farming Simulator 15 a čo tu mám Server Game 1, Server Game 2, Server Game 3. A na tú zapísanú hru, ktorú chcem, kliknem a no teraz som si robil novú kariéru a chcem si tam dať peniaze, takže to bola tá tretia kariéra. Dáme na to, kariér Server Game, dáme upraviť, troška väčšie a hľadať a takže tam toto, money, keď to nájdete, je to tuto, toto si vymažete a napíšte si tam, koľko len chcete peňazí, koľko len chcete. A už zapíšete a idete naspäť do hry. Takže už sme naspäť v hre a ideme do tej kariéry. Ako už môžete vidieť, sú tu tie peniaze. Na to si štart a no, je to hotové. Takže idem do kariéry, na štart a vidíte, sme tu už. A tu hore môžete vidieť, že máme dosť veľa peňazí a stačí iba na obchod a môžete nakupovať. Nakupujete to, čo len chcete. Kúpite si toto a proste úplne to, čo všetko chcete, módy a proste všetko. Môžete mať všetko, čo len chcete. Keď to máte, takže áno. Je combine, a vidíte combine a toto je všetko pro toto video. Dajte like, samozrejme odber a poprípade aj nejaké komenty a čaute ľudia.